Kto chce ísť na športový kvíz? Koľko hráčov je na ihrisku v jednom týme pri zápase vodného póla? Je to 5, 7, 9 alebo 11? 5, 7. Je to 7, takže 1-0 pre teba. Aká je štandardná veľkosť futbalovej brány? Je to po A 5,32 metra na 2,44, 7,32 na 2,44, 6,4 na 2 metre, alebo 8 metrov na 2,5 metra. Ačko, Bčko, Cčko alebo Dčko? Ačko. Cčko. Cčko 6,4 na 2 metre. Bčko. Je to Bčko, takže 2-0. Ako sa volá pravidlo, ktoré určuje, že hráč je mimo hry, ak je prihrávka smerovaná dopredu a v čase prihrávky je hráč bližšie k bránke ako posledný obranca, okrem brankára? Ako sa volá toto pravidlo? Je to po A offside, po B foul, po C rozohrávka, po D out. Offside. Offside. Offside, správne. Je to 3-1, ale ty ako prvý si dosiahol 3 body. Takže je to táto poukážka na wellness alebo na masáže, tak možno, že to wellness alebo masáže, alebo dáš rodičom, ktorí pôjdu zrelaxovať a 5 eurový kupon pre teba.